V tejto časti, trošku netradičné z kancelárie, si predstavíme webovú stránku, dá sa povedať taký online atlas, škodcoviadrevín.sk. Bol vyvinutý a je spravovaný špecialistami z Lesníckej ochranárskej služby Národného lesníckeho centra. Tento atlas je určený nielen odborníkom, ale aj vlastníkom lesov, záhradkárom, študentom či všetkým, ktorí sa zaujímajú o ochranu zelene. Na stránke nájdete rozsiahlu databázu, a to treba povedať nielen škodcov, rozdelenú na karty ako hmyz, huby, samostatne invázne druhy, ale aj zver či škodlivé činitele ako sucho, sneh, vietor a podobne. Momentálne je tam popis takmer 1000 druhov. Každý druh či škodlivý činiteľ má svoju samostatnú kartu, kde je podrobne napísané popis druhu, symptóm, ohrozené dreviny, miesto poškodenia a tak ďalej. Veľkou výhodou atlasu je filtrovanie, kde si môžete vyfiltrovať cez ohrozené dreviny alebo podľa významnosti, kategórie škodcov, či bol zistený na Slovensku, či je invázny a tak ďalej. To výrazne urýchľuje orientáciu v probléme a vaše hľadanie. Súčasťou väčšiny záznamov sú aj fotografie, prípadne video ukážky poškodenia, ktoré pomáhajú porovnať reálny stav stromu s typickými príznakmi napadnutia. Je tu samozrejme aj možnosť mapovania daného druhu. Stránka ponúka aj bezplatnú možnosť zaslania fotografií s popisom vášho problému odborníkom, ktorí pomôžu s určením škodcu, kde dostanete odpoveď do niekoľkých dní. Tento atlas je zatiaľ najväčší a najkomplexnejší špecializovaný online atlas škodcov drevín zameraný hlavne na Slovensko, ale aj Európu s podrobnými kartami škodcov, filtrovaním podľa hostiteľov, miest poškodenia a priamou možnosťou identifikácie príznakov. Je tu samozrejme aj možnosť prepnúť na anglickú verziu. Tento web je tak spoľahlivým zdrojom informácií a miestom, kde začať, ak chcete lepšie porozumieť zdravotnému stavu drevín a prispieť k ich ochrane. Navyše je dostupná aj mobilná aplikácia Škodcovia drevín, kde môžete posielať vaše fotografie rovno z terénu a zároveň máte celý atlas vo vrecku. Podrobné videá o škodcoch a škodlivých činiteľoch nájdete na YouTube kanáli Los Banska Štiavnica. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.